Mesto Partizánske je najmladším slovenským mestom a tento rok oslavuje svoje 81. narodeniny. Sobotný bohatý program začal v popoludňajších hodinách pre najmenších vystúpením opičky Čiči a jej zvieracích kamarátov priamo na námestí Slovenského národného povstania v Partizánskom. Popri tom bolo pripravených množstvo detských atrakcií a dospelí si mohli vychutnať popri iných dobrotách aj pivo varené priamo v meste Partizánske. Detské idoly na pódiu vystriedala bubnová show z partnerského mesta Svit, ktorá svojím temperamentom rozprúdila krv všetkým partizánčanom. Partizánske od roku 2013 pravidelne organizuje podujatie pod názvom Narodeninové mesto. Od minulého roka, keď si pripomíname 80. výročie, sme spojili tieto oslavy aj so slávnostným zastupiteľstvom, ktoré súčasťou je oceňovanie osobností, ktoré sa v Partizánskom narodili, alebo v Partizánskom žili a urobili veľa pre rozvoj nielen mesta, ale v istých oblastiach aj pre celé Slovensko a predstavili mesto a Slovensko častokrát v zahraničí. Dnešné oslavy sa nesú v duchu spolupráce, keďže od roku 2014 máme partnerov v viacerých štátoch, nielen v Strednej Európy a Európskej únie, ale aj mimo Európskej únie. A ja som rád, že mesto Partizánske do roku 2013 nemalo žiadneho partnera, dnes máme partnerov v Čechách, Poľsku, Maďarsku, Srbsku. A všetky partnerské mestá, ktoré mohli prísť, prijali pozvanie. A musím povedať, že mám radosť z toho, že sa im tu páči a že mesto Partizánske v tomto roku zaknihovalo opäť úspešné oslavy, ktoré prilákajú na námestie stovky, ba až tisícky ľudí. Pričom 81. výročie vzniku nášho mesta opäť iba svedčí o tom, že mesto Partizánske buduje hodnotovú samosprávu, ktorej súčasťou je ústav histórii, poznanie vlastnej histórie a zdôrazňovanie dôležitých osobností a mestníkov v novodobých dejinách, ako nášho mesta, ktoré je slovenského národa. My pravidelne oslavami vzniku mesta Partizánske vzdávame hold dvom dôležitým osobnostiam, a to Tomášovi Baťovi a Jánovi Antonínovi Baťovi. Tomáš Baťa firmu Baťa založil, Jan Antonín roku 1932 po Tomášovej smrti firmu preberá. V roku 1934 zakladá mesto Svit pod Tatrami a o 4 roky neskôr mesto Baťovany tu na Hornej Nitre. V roku 1949 sú Baťovany premenované na Partizánske. Baťovany sú súčasťou národno-oslobodiaceho zápasu počas slovenského národného povstania. Vedenie firmy Baťa, zamestnanci Baťových závod, občania Baťovia v stovkách a tisíckach nastupujú do zborného zápasu voči nemeckým nacistom. My pravidelne si tieto dôležité mezníky pripomíname a preto som ich zdôrazňoval aj tu počas môjho úvodného príhovoru pri pamätnej tabuli Jana Antonína Baťu. V roku 2013 sme premenovali tento park po revitalizácii na park Jana Antonína Baťu. Ostali sme tú tabulu a som veľmi hrdý na to, že minulý rok sme premenovali strednú odbornú školu na strednú odbornú školu Jana Antonína Baťu a sme prví v bývalom Československu, ktorí premenovali verejnú budovu, strednú odbornú školu na školu Jana Antonína Baťu, pričom táto skutočnosť nie je formálna, ale je reálna v kontexte toho, že firma Baťa mala 42 akvizícií. To znamená nielen výrobu obuvy, ale aj strojárskú výrobu, stavebnú výrobu, bankovníctvo, poisťovníctvo, zdravotníctvo a podobne. A ja som rád, že Stredná odborná škola v Partizánskom rozvíja multidisciplinárne viaceré oblasti, kde mladí ľudia môžu získať vzdelanie a do značnej miery sa učia aj o tom, čo predstavuje batizmus a osobnosť Jana Antonína Baťu. Naše mesto z hľadiska architektúry šťastí nadväzuje na architektúru funkcionalizmu z Líne a Otrokoviciach. Hovorím šťastí preto, pretože sme najmladším Baťovým mestom, najmladším mestom prvej Československej republiky a možno aj preto zdôrazňujeme dôležitosť dejín prvej Československej republiky, firmy Baťa a samozrejme v kontexte aj histórie mesta Partizánske hovoríme o súnáležitostiach a súťažnostiach, ktoré sú pre naše mesto veľmi významné. My ako zástupci z mesta Otrokovic
jsme tady letos poprvé, zatím jsme se ještě těchto oslav nikdy nezúčastnili a musím říct, že jsem velice příjemně překvapená vřelým přijetím na radnici a vůbec celkově programem, který tady máte pro nás přichystaný. Turkovice a Partizánské mají společné zakladatele Tomáše Baťu a Jana Antonína Baťu. A vlastně tady tito lidi, zakladatelé, v podstatě nasměřovali celý vývoj, celou historii novodobou Turkovic i Partizánského. My díky rozvoji baťovského průmyslu jsme se stali průmyslovým městem, který vlastně se dále rozvíjí a myslím si, že má velkou budoucnost. Po slávnostných príhovoroch a gratuláciách od vzácných hostí a zástupcov partnerských miest sa námestím Slovenského národného povstania rozozvúčali tóny ľúbivých piesní skupiny Družina. Dnes máme pripravený bohatý kultúrny program, vrcholiť bude ohňostrojom, vystúpením Adama Ďuricu s kapelou, zároveň pripravená narodinová torta, ktorú krájame pravidelne v roku 2013, s tým, že celá torta ide medzi občanov, podobne aj ďalšie zákuske. Ja pevne verím, že osladia život, osladia aj tento večer a hlavne spríjemnia 1. septembrový víkend natoľko, že opäť sa občania budú tešiť na to, aby sme si o rok pripomenuli 82. výročie založenia nášho mesta. Som presvedčený, že podobnými aktivitami vzbudzujeme pozornosť u všetkých vekových kategórií a že už dnes sa nachádzajú medzi nami mladí ľudia, častokrát v detskom veku, ktorí budú ochotní v budúcnosti prevzať štafetu a riadení samosprávy konať tak, aby hodnotová samospráva bola trvalo potvrdená o výkonu verejnej správy na území mesta Partizánske.